Takže čau, ja som Maťo. A ja som Majo. No a my vás vítame pri našom ďalšom videjku. A dneska to budeme zase z našej série, ktorú hráme teda na single play, lomeno multiplayery, lebo sme tu dvaja. A dneska bude taký diel, že budeme cestovať a... ťažiť. Najprv vám ukážeme novinky, čo sme robili za kamerou. Takže v prvom rade sme si tu robili takýto provizorný most. Ja som nevydržal a už som vyťažil tie irony. Áno. Mimo kamery a už máme aj krompače. Áno, nám už vyrobila krompače, nám mne ešte nedal. A tuto, tuto vlastne našiel tie irony a tu ideme ťažiť ešte. No ale ja, máš na moske ironový krompač. A tu bude sklad. No ale ja by som sa išiel pozrieť na túto caveku, čo som našiel na súradniciach X142 a Z220. Maťo. Daj mi ten krompač a poď so mnou ťažiť. Toto máš ho predo mňa. Dík. Počkaj, zabijem toto príševo len. 142. No. Týmto smerom. Ok, počkaj. Tuto niekde. Tu by to malo byť. Dobre, a to si kedy... No, ty si to ušla. A kedy si to hľadal? A tak, za kamerou. Keď si ty našiel tie irony, tak ja som už našiel caveku. A mám ju. Tak blízko, nie? Však to nebola ďaleko. Iba ja by som zabudol, kde je. A počkaj, máš nejaké torčky? No, mám uhlie. Máš drevo? Netrž ti tam stromy nejaké. Dobrý nápad. Takže my ešte aha, za mojou... Za uhlím. Počkaj na mňa, ne? Ne, ja tu ťažím poctivo. Rozmýšľam, že som doťažil. Fakt super. Nejaké, toto si naťažím. Takže BSK gravel, pretože potom toto určite zíde na tie šípy, jak som povedal. A teda tam je prd veľké, že? Zatiaľ je tu veľký prd. Možno to bude ešte väčší prd, ale... Takže vyzerá tá baňa celkom, alebo jaskyňa celkom fajnová. Fakt? No veď to bolo... No jasné, našiel som konec. Už ani nemá cenu brať, lebo ma tá baňa totálne naštvala. Takže... Tak sa vráť, poď. Počkaj, najprv sa vyspíme, bože, už sa smieva, to je jak u debilov. Zase, debilov. Takže... Pozri, čo mám. Ty kokos. Drevené to... Čo máš? To na strižku si môžeme dať. Je myslíčaný. Hej, tie stromy tak doťažil takto. Ty, Žak. Tak tam som nedočiahol. Tak si zober rebrík. Jaký prosím? Skup. V obchode, v supermarkete dokonca už majú. Veríme si. A ak sme spomínali v prvom dieli, tak budeme hrať minihry, neviem, teraz... Ďalší diel by mohol byť už minihier. Ešte ma prosím ťa trafi. Som ťa zabil? Či trafil? Tak vyhač bordel do česky a s čistými nohami si prosím pekne lahni. Počkej, ja už idem ťažiť. Very good. That's so good. Why not? No dobre, ideme do poskova. Ja idem spať. No, tu môžete vidieť, že som si fotil krásny západ slnka. To muselo byť úžasné. Tá, krásne ráno. No ako, není to nič moc výhľad, ale tak idem ťažiť. Počkej, musím si zapamätať súradnicu našeho domu. Takže X90 a Z300. Takže 90 a 300. To si ľahko zapamätám. Ja tu už kopem. Dúfam, že aspoň niečo nájdem, lebo minule som našiel iba irony, síce 8. Aha, breza a stromy nejaké obyčajné. To sme hľadali. No áno, brezo, biele, tieto biele stromy. Aha, jaskyňa tu je dokonca. Som sa nevšimol. No tak pozri niečo, či tam vôbec nie. Už som si myslel, že sú to irony. Jaj, bože, tak kopem. Počkaj. Dobre, môžeme stiažiť. To je tu veľa. Dobre, už som doťažil, neviem ako ty. Toto hore sa mi celkom páči, tady sme si mohli potom urobiť nejaké veľké sídlo.
Fakt na prd, kopem. Zatiaľ nič, ale nie, nič. To je naša stará bonus česka. My sme nezobrali, tak ja to zoberiem. Ne, ty točky, no. Vieš čo by sa hodili? Vieš čo by sa hodilo? No čo? Kýblik. No čo? Však na vodu, na lavu. Voda, ako voda by sa tiež šitla. Veď vodu máme pred našim barákom. No áno, ale tak... Harry, idú do baráku. Aj, toto už není možné. Lol. Potom pozri. No, dobre. No, ja tu furt kopem. Zatiaľ nič. Že very good. Fakt, dám si takto blok, ty kokos. Ja som lobby. Takže z mojej jeskyni teda sa nekonalo nič. Dobre, takto. Ja hľadám, tak nič nenájdem zrejme. Jak sme povedali, bude to skôr cestovací diel ako ťažiaci. Aspoň som pre mňa, lebo ja musím skúsať cestovať. Ale aspoň prasiatka zabijem. Prečo nie? Už to je tak nápad. Počkaj, musím niekde inde kopať začať, lebo zatiaľ som... Takže idem von. Počkaj, tam možno za hentým bude niečo. Ja tu nič, že nič neviem na žiadnu jaskyňu. Aha, ale slepice som našiel. No a počkaj, to si na čo hľadal vlastne? Počkaj, na šípy, tu mám pierka. No. A mäsko je dobré, výživné z toho kura je najlepšie mäso. Táto slepica. Ja tu furt idem. Zatiaľ nič, ale... Nie. Aj ty cestuješ? Áno, nie. Už som nie, áno. Tak si vyber. Áno, nie. Ja tu na to, že nejaký piesok na sklo. Tieto začiatky sú také trošku, že o ničom a v takom tých trošku neskôr dieloch, čo budú, by sme mohli začať farmy a tak. Kravy! Achievement. Prosím, nech tam. Cez vodu, super, vodopád, tak to získal som leather, takže achievement mám. Zišli by sa mi ešte dve tie kože. Taký projekt v pláne. V úvodzovkách projekt. Dobre, tak takto si točky. Ako som to hovoril súradnice? No neviem, nepamätám si. Tuším, že 90, ale aha, počkaj, ty teraz... 90 a 300, že? Dobre. Pamätám si to. No ako ja. Však ja som si to ani nemyslel, na čo. Ale ja som išiel oveľa ďalej. Ale nič tu nie, takže rozmýšľam, že budem musieť branch mainovať. V našom okolí je síce dobrá lúka, ale nič iné. Takže idem na ťahy těžké. Počkaj. Ja idem späť domov, lebo tuto som nič nenašiel, takže... Dobre. Tu som nič nenájdeme, bože. Jo, našiel som niečo. Celkom slušné. Železo.
Konečne. Idem radšej... skoro som to prehliadol. Ďalšie železné, konečne. Ty máš také šťastie. Konečne. Ja sa tak teším, ako keby sme mali už diamanty. Lebo tak dlho sme nič nenašli, to čo bolo. Hlavne takéto trápne jaskyne. Keď my s Maťom niekedy hrávame UHC Run minihry, tak... Tam máme diamantov a diamantov. No, a potom zabije láva. Tak to väčšinou tak chodí u nás. Že nájdeme diamanty, máme niekedy aj full dia obidvaja, ale čo? No láva. Ja si dávam niekedy ako ten skin, že Kello Noob, ale to iba občas. Ja hrávam normálne aký digger a idem. Vyťažím všetko. No. A potom musíš aj obsidiany ťažiť, no tak nemá sa čo tešiť. Kde je tá jaskyňa? Jak to, že máš také šťastie na jaskyni? Týmto smerom musím ísť. Áno. A koľko máš aspoň toho železa? 90 a 300, že? 300 je týmto smerom. Prosím, už tam je jaskyňa. Ešte by som sa tak spravil na láve. Je 300, to ešte dlho pocestujem. Ešte 200 alebo 180 blokov. Lepšie ako 600. Zase celé. Aspoň trávičku zabijeme. No, nehyb sa, prosím ťa. Alebo... Že mi sa to niekde resetlo? Čo? Čo sa ti resetlo? Alebo som išiel úplne zle. Asi hej. Takže... A piesok možno vyťažiť aspoň troška. Mám vyťažiť podľa teba piesok? No, môžeš. Aj keď neviem, na čo nám bude. Fakt super, dal som sem vodu, ty kokos, ja som taký logik. A bože, už sa tu neviem dostať. No, konečne. Čau. Musel som sa poľaknúť na teba, lebo som bol trošku stratený. Odtiaľ to sa už zorientujem. Chod dozadu. Choď, prosím ťa, vypaliť tie irony. Týmto smerom by sme mali. Počkaj, ja ešte neodchádzam. Už som si myslel, že... Ja aj teraz sme taký stratený troška, ale... Takže... No, zatiaľ video trvá už 26 minút, tak neviem, za chvíľku to možno aj ukončiť. Ale... Tak keď nájdeme náš baráčik, by sme to mohli ukončiť. No, to neviem prosím ťa, kedy bude. No, asi tak. Lebo mne už sa stmíva, neviem ako u teba. Áno. Ale... Niekde za chvíľku tu už bude tá jaskyňa. Ja musím ísť týmto smerom. To jak som išiel ďaleko. A ja celkom brutálne. No, už som. Našiel si to? Ja už... Poď za mnou. No. Dobre si to našiel. Daj vypalovať. Poď. Na tento diel by to mohlo aj stačiť. Tak, ja si myslím, že už by to mohlo stačiť. No, tak... Takže, čaute. Počkaj!